Pán Šipoš mi k nemu povedal, že to vám prečítam, možno ste to nevideli. Sme veľmi radi, že poslanec Krupa už svojim arogantným grobianským správaním neobťažuje poslancom v našom poslaneckom klube, preto jeho trápnu snahu prekryť ožraneckú párty SAS v Dubaji za 1 000 000 štátnych eur nebudeme ani komentovať. Prvá vec, nie, je arogantný, nie je arogantný pán Krupa? Za 1 000 000 štátnych eur ste povedali? To tam písal pán Šipoš, to nie je moje. Tak chápete, tak 1 000 000 eur sa asi nedá na jednej party prepiť a vidíte, tvrdia to, evidentne nezmysly. Nebudem sa k tomuto vyjadrovať.